Ja som sa vynašiel a povedal som Vaculíkovi, budeš mať o jedno podlažie menej. A zobral som tieto hmoty. Toto si predstavte v pôdorise. Teraz si svietite na to, hej? A teraz si to pozrite takto a keby ste... Podívajte sa, keď to vám to budem posúvať, tak vám tieň padne na tú budovu, hej? Tak čo sa dá robiť? Toto sa odsunúť nedá, ale toto sa dá posunúť, predsa. A momentálne máte tu svetlo. Takže zase ide o projekt národa, ktorého zástupcovia sedeli v porote.